Poďme si ukázať, ako vytvoríte nový glog. V prvom rade musíte byť prihlásení na stránke glogster.com. Ak login a heslo nemáte, môžete sa jednoducho a zadarmo zaregistrovať. Po prihlásení uvidíte váš profil. Najdôležitejším tlačidlom je to, ktorým vytvoríte nový glog. Kliknite na tlačidlo a vyberte si šablónu, s ktorou chcete pracovať. Môže to byť buď niektorá z vopred pripravených, alebo úplne čistá šablóna. Zadajte názov vášho blogu a môžeme ísť na to. My sme vybrali čistú stranu, aby sme si ukázali podrobne všetky funkcie, ktoré sú k dispozícii. Všetky objekty, ktoré môžete do blogu umiestniť, vkladáte cez tlačidlo Tools, nástroje. Poďme si najskôr ukázať, ako vložíte obrázok. Kliknite na tlačidlo Image, obrázok, a zobrazí sa ponuka s viacerými možnosťami. Kliknutím na šípku vložíte obrázok z vášho počítača. Postupujte rovnako, ako keď prikladáte prílohu k e-mailu. Nájdite daný obrázok a výber potvrďte. Jednoduché však. Okrem obrázkov z počítača môžete do vášho blogu vkladať aj obrázky z internetu, vyhľadané cez Google alebo iné webové služby. Zvoľte odkaz Google a vyhľadajte povedzme jedlo. Vždy je lepšie napísať to, čo hľadáte v angličtine, lebo nájdete viac obrázkov, ako by ste našli so slovenským názvom. Potom už len vyberiete vhodný obrázok a výber potvrdíte. Samozrejme, že môžete vkladať aj vaše obrázky napríklad priamo z Facebooku. Vyskúšajte si sami, aké je to jednoduché. Čo môžete robiť s obrázkom, keď je vložený v blogu? Môžete ho napríklad presúvať, otáčať, zväčšovať alebo zmenšovať. Prípadne ho môžete uzamknúť, aby sa s ním nedalo ďalej hýbať. Môžete k nemu pridať odkaz na webovú stránku a samozrejme ho môžete tiež vymazať. V prípade, že máte v blogu dva obrázky, môže nastať situácia, že sa nevhodne prekrývajú. Vyriešite to tak, že zmeníte ich pozíciu a vymeníte ich poradie. Tieto základné funkcie sú rovnaké pre všetky objekty, teda vzdelávacie materiály, obrázky, videá a texty, ktoré do blogu vložíte. Ďalej si ukážeme, ako vkladať text. Môžete ho napísať buď na čisté, alebo predpripravené pozadie. V prvom prípade je text priamo na ploche a keď na neho dvakrát kliknete, môžete ho upraviť, zmeniť mu veľkosť, typ písma, farbu alebo pridať odkaz na webovú stránku. S textom sa pracuje obdobne ako s obrázkami. Text môžete napísať aj na pripravené pozadie, napríklad v podobe komiksovej bubliny či listu zo zošita. Pozadí je množstvo, tak pokojne experimentujte a vyberte si svoj vlastný štýl. Video vložíte rovnako ako obrázok. Vložiť sa dá video z webových stránok, napríklad z YouTube. Stačí video vyhľadať, vybrať a vložiť do blogu. A je to. Okrem videa z internetu môžete nahrať aj svoje vlastné video, podobne ako sme to robili pri vkladaní obrázka. Video sa dá nahrať priamo z webkamery, ak ju máte k dispozícii. S vloženým videom sa pracuje rovnako ako s textom a obrázkami. Upraviť si môžete aj pozadie k blogu. Vyberiete si z ponuky rôznych typov papierov, materiálov alebo farieb či obrázku, ktorý máte uložený vo svojom počítači. Takto získa váš blog presne taký štýl, ktorý sa vám páči najviac. Platí tu pravidlo, že treba experimentovať. Takže sa nebojte klikať, pozerať iné blogy pre inšpiráciu a hľadať svoju cestu, ako sa vyjadriť. Nezabudnite si dokončený blog uložiť. Pri ukladaní si môžete vybrať, či blog zverejníte, alebo na ňom ešte chcete pracovať a teda bude prístupný len vám. Hotový blog môžete zdieľať s kamarátmi cez Facebook alebo im pošlite linku e-mailom. Váš zverejnený blog si bude môcť pozrieť každý, kto je online. Ak sa chcete pozrieť na naše ukážkové blogy, nájdite si na glogster.com používateľa Škola z domu a inšpirujte sa.